Čo robíš? Čítam. Čo máš na hlavu? Uterák. Studený. Ty sa nesmej, ukáž seba. Ja ťa vidím. 27 stupňov v noci. Juhu. Takže musíme radikálne riešenia riešiť podľa ChatGPT. Tak to budem nahrávať, Luja, od... Počkaj, nie. Stále chodí bez trička proste. Není to normálne, ale budem robiť cenzúru. Ale keď varím je horúce, musím. Vyhováraj sa, stále chce chodiť proste. Je. Inak som mokrý. Každopádne, čaute kamoši. Čaute. Cenzúra. Máme akurát pondelok, to znamená, že začíname týždeň. Ako zvyčajne. Pri jedle, už to od nás poznáte z našich vlogov, že veľa z týchto častí je práve o jedle. Ale tak nechcem vám na to, že veľa prácu. Aj keď dnes sme mali pracovný deň, že? Už máme za sebou veľmi dôležitú časť hotovú, lebo nám zajtra začínajú skupinové kurzy a tak sme mali meeting s našimi lektorkami, s našou Kačkou a Danielou, šikujky veľké. A som sa spotila, bolo to akože intenzívne, že? Áno. Čo na to hovoríš? Ako kurzy fungujú, dali sme tips, ako to urobiť a všetko. No, presne tak. Mali sme také stredko vlastne s infoškami, ako správne riešiť skupinové kurzy, ako ich robiť interaktívne. Zazdali sme si materiály, osnovu a takže všetko to štartuje. My sa tešíme, lebo bolo tým kopec práce a máme teraz trošku oddych, lebo sme ešte nestihli ani papať, že? Vyzerá, keď si bolo holý, ale ty len nemáš stričko proste. Nemôžem ťa ani nakamerovať, Rui. Tak vidíš, budeš trošku menej rozprávať. Dáme si challenge. Rui bez strička nerozpráva. Budem veľa rozprávať. Každopádne dáme si teraz raňajky a začíname. Takto máme tu caprese s fetou. Áno. OK. A potom druhý chod je čo? Vajíčka, chlieb a tacíky. Tzatziki. Cool. Výborne. Ideme papať? Áno. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Ça va, c'est bon? Je to dobré? Chutí ti to? Ideme si chlebík a trošku ťažko sa papá. Čaute kamoši. Aký máte začiatok týždňa? Dnes je teda pondelok. Už máme základné veci urobené. Dnes sme mali trošičku taký špeciálny deň, lebo nemali sme úplne klasické lekcie a tak, ale mali sme prípravy na kurzy a trošku sa dávame aj dokopy po cestovaní, lebo včera, keď sme prišli domov, tak sme mali stretko s našou dueňou. Dueňa je vlastníčka vlastne nášho bytu, takže sme museli všetko prátať rýchlo a proste po cestovaní človek si chce oddychnúť a bolo to veľmi akčné. Takže ma čakala práčka, teraz idem druhú práčku dať vonku vysušiť a chcem pripraviť Luju prekvapko, lebo som kúpila na zajtra lístky na koncert klavírny. A chcem to nejako tak vymyslieť, aby to trošku možno nejako uhádol, nejaké také malé nápovedy, aby sme si urobili pekný čas. Keďže je teraz Viktor na mne, tak to trošku nejako zabaliť, tak aby to bolo prekvapko a nie len takto, že lístky do ruky, že poď ideme na koncert. Takže to bude až zajtrajší program a dnes musím vymyslieť, ako to pripraviť, takže beriem vás so sebou. Idem pripraviť Lujovi prekvapko. Luj je v kuchyni. Takže ma nemal počuť. A idem mu pripraviť prekvapko na zajtra, aby vlastne uhádol to, že ideme na klavírny koncert. A našla som aj takú stránku na internete, kde môžem vyrobiť kód. Takže teraz idem k tomu vyrobiť nápovedy a uvidím, ako to pôjde. Takto vyzerá stránka, kde musí vyťukať správne farby, správny kód. A tu je pár otázok, ktoré som mu vymyslela. Zamerané trošičku na nás, na náš vzťah. Takže ideme na to. Ahojte kamoši, sme útorok a Viktor mňa dal správu. Aké farby boli moje šaty na našom prvé role? Jednoduché, čierne. A potom mám mail. Potrebujem... To bolo veľmi ľahké srdínko, ak by bol kód iba z jedného. Musíš počkať a možno sa dozvieš viac počas dňa.
Na konci musím čakať, lebo musím robiť nejaké heslo, ale trvá viac indiciu. Sa povie indiciu? Indicia? Wow. Alebo napoveda. Napoveda. Tak čakám a potom musím vyšetrovať. Si taký slepý, Prečítaj, čo tam je. Akú farbu má môj najobľúbenejší kvet? Kvet. Toto je ťažká otázka. Červený. Čo je môj najobľúbenejší kvet podľa teba? Rúža. Kamoši, som veľmi spokojný. Mal som super darček od Viktora. A tu je Viktora, alebo od Kristina. Celý deň mal som malý správu, takto. A bolo otázky o našej pár. O našom páre. A napríklad, aký farbu rúžu nosím najčastejšie a podobne. A na konci mal som 9 správy, veľa. A bol nejaká aplikácia, kde dal som tie farby a bolo nejaké kód, heslo a potom mal som môj darček, ktorý je koncert, klavierný koncert, môžem povedať. A ideme ideme tento večer, tak veľmi sa teším. Predtým ideme jesť mexické jedlo, tak bude super deň, super útorok. V strede týždňa. Čo? V strede týždňa. Áno, v strede týždňa je to super. Ja som spokojný. Tak vidíme sa skoro! Kikuš, ako to bolo? To super. No. Všetci ľudia, ale... Kamoši, toto je bývať na Slovensku, na Španielsku. To sú starí ľudí, ktorí robia šport. Máme po našom dnešnom športe a keďže máme do obedie voľné bez lekcií, tak sme sa rozhodli urobiť si brainstorming na aktivity, ktoré musíme tento týždeň stihnúť. A dnes ho robíme takto pri prechádzke. Áno, je Čo to si super. myslíš, Rulu? Je to super, lebo mozog funguje lepšie, keď chodíme, lebo neviem, stimuluje. Je to super, lebo aj máme novú challenge. Chceme mať každý deň aspoň 8000 krokov, lebo naša práca je dosť sédentaire. Proste veľa sedíme v našej práci, alebo sa teda nehýbeme. Stále sedíme, no. Alebo stojíme, máme teda polohovateľný stôl, ale potrebujeme sa trošičku hýbať viacej, tak sme sa rozhodli, že si budeme robiť takéto prechádzky po našej dedinke a využijeme to aj na prácu. Takže dnešný deň začína výborne. Áno. Kam ideme chrobať? Ideme piť kávu so susedou. Aha, so susedou. Áno. Trošku sa prosím zapnil, to je odvážne. Urobil druhý koláčik, alebo včera sme stretli našu susedku, taká zlatá babička, a hovorí, že že ona sa cíti tak sama, že musíme si niekedy dať kávu. Tak sme povedali, že dobre, zajtra prídeme na kávu, takže urobil koláčik a ideme na to. Mira a ver si puedes coger un cuadro que está atrás. Tú, que eres ahí. Čo to máš? Kamoši, chcem by som Vám? vám predstaviť moju kabelku, ktoré Kristina mňa robila a myslím si, že je úžasné. Je úžasné, veľmi praktické. Hádzajú tu také 2 minútky. Hovor rytmicky, pomaly a dôrazne na prvú slabiku. Tá, té, ty, to, tu. Tá,
te, ty, to, tu. Ta, te, ty, to, tu. A prízvuk robí tá, te, ty, to, tu. Ta, te, ty, to, tu. Výborne. Ta, te, ty, to, tu. Ma ruší. Tento tykot ma ruší. Tento tykot ma ruší. Tento tykot ma ruší. Výborne. Wow, tieto špinavé okná sa volajú kalima, kedy ani nevidíme slniečko poriadne, lebo taký silný je pušný prach. Aj. Boli sme dnes kúpiť nejakú kozmetiku, lebo už dlhšiu dobu som pokúkovala po viacerých veciach. A takto som, že to skúsim s vami, lebo mám tu aj nejakú francúzsku. Ale kúpila som aj rôzne značky na základe toho, že boli dobre ohodnotené v Yuke. Yuka je apka, ktorú sme už trošičku skôr spomínali. A je to apka, ktorá je na potraviny, ale aj na kozmetiku a pomáha nám ukázať, ako zdravé v úvodzovkách sú dané produkty. Či neobsahujú nejaké látky, ktoré sú pre telo škodlivé. A bola som v šoku, koľko kozmetiky organickej, vegan, bio, neviem čo, boli zlé pre zdravie. Tak som vybrala produkty, ktoré boli dobré alebo excelentné. No a teda začneme prvou časťou. Vybrala som značku Kerastase, francúzsku, ktorá je vlastne starostlivosť o vlasy. A úprimne bola som v šoku, lebo skúšala som veľa rôznych ich edícií a vôbec neboli dobré hodnotenia, tak som bola taká sklamaná, že je to taká celkom prehypovaná značka. Ale tento tu, klasický Elixir Ultime, bol ohodnotený fajn, tak som že to skúsim, že nie je to nič také škodlivé, čo by mi nejak urobilo zle na zdraví. Takže toto si môžeme dať buď na vlásky, ak sú vlhké alebo suché, a od končekov hore. Takže skúsime a dám vedieť potom, aký je efekt. Dajme tomu také 3 pumpučky na začiatok. Ja mám dosť dlhé vlasy a keďže bývame pri mori, sú také dosť akože tie končeky rýchlo sa ničia a sú suchšie a celkom rýchlo sa mi aj uzlia, lebo slaná voda a slniečko veľmi nepomáhajú, ale je to také príjemné, aj to pekne vonia. OK. Zatiaľ sa mi to páči. Je to celkom drahé, ale inak. Nie je to vlasová kozmetika typu DMK a podobne. No a potom ďalšie 3 produkty, už čo sa týka tvárovej kozmetiky. Tým, že ja sa nezvyknem veľmi líčiť, tak si myslím, že starostlivosť o pleť je celkom dôležitá. A momentálne, čo používam na dennej báze, je opalovací krém, keďže sme na ostrove, kde je často slniečko. Takže má to celkom vysoké SPF, ochranu proti lúčom slnečným. Ale chcela som aj nejaké produkty, ktoré reálne niečo robia. A vybrala som si toto. Vlastne na kabín. Je to španielské, myslím. A je to na kontrolu oleja na tvári, lebo všimla som si, že celkom sa im mastí moja T-zóna a myslím si, že aj vďaka tomu opeľovaciemu krému. Takže to si skúsime ako krémik. No a potom som brala 2 séra. Jedno je vyslovene okolo očí s kafeínom, to som chcela mať také na očné okolie. A druhé je všeobecne na rozjasnenie pleti. A tieto myslím, že obidve boli excelentné na Yuke, takže sa na to teším, lebo znamená to, že nie sú veľmi škodlivé pre pokožku a mali by naozaj pomôcť. Najprv si pleť vysuším. On taký špeciálny utierak len na tvár, aby som nemusela jednorázovo stále vyhadzovať nejaké utierky. No a začneme týmto sérom na očné okolie. Volá sa to Beauty Drops. OK. A taktiež je to španielsky. Milé balenie. OK, takže môžete to dať aj ráno, aj večer, okolo očí. OK, a jemne to vklepneme do pokožky. Možno sa aj takto rovno tu nakvapkáme. Neviem, že dobre by to príjemná konzistencia. OK. Len tak jemne dokolo toho očného okolia, lebo to je presne oblasť, kde sa potom tvoria vrásky. Ja mám ešte teda pleť mladú, takže verím, že takto vydrží. Ale treba sa mi starať. OK. Nájdeme na druhý produkt. Tuto píše, že treba to aplikovať ráno aj večer. Maličké množstvo. OK. Takéto balenie. A na tvár celú, na krk, na dekolt a podobne. A jemne vmasírovať do pokožky. Také viacej krémovité. Dám si to aj
dekolt a krk samozrejme. Tu na inak veľakrát vidno na tom krku, ako sú ľudia starí. Ale mi vždy vraví, že veľa žien má krásnu tvár, ale potom o krk sa málo kto stará a vidno potom naozaj, že je starý. Takže produkty vždycky sú fajn rozotrieť naozaj, nielen na tvár. OK, myslím, že toto mi zatiaľ stačí. Veľmi zaujímavé inak tento s kafeínom. Myslím, že ma tak jemne, nie že štípe, ale také svieže v tom očnom okolí. OK. A toto teda písalo, že máme použiť pred aplikáciou krému. Je to také maličké sérum, by som povedala možno. A teraz dáme krém, tento zelený. Je to super. Takýto beauty večer. Už vidím, ako Louis bude chcieť, aby som robila takéto masky. OK. Krásne to voní. Radšej si toho nanesiem na začiatku postupne. Nemám rada potom taký ten film, keď je. Super. Cítim sa výborne. Nadám potom vedieť, či to funguje. Či sú nejaké rozdielne pocity, alebo nie. Už som odložila kameru, ale potom som si začala česať vlasy a hovorím si, že OK, fakt to funguje, lebo môj veľký problém je, že často mám takéto úzly. A strašne rýchlo sa rozčesávajú s týmto elixírom. Zatiaľ ma to presvieča, uvidíme, ako to potom bude vyzerať, keď to vyschne. Ale toto je môj asi najväčší problém, že proste tie úzly sa mi veľmi rýchlo tvoria. A potom tie vlásky nevyzerajú vôbec pekne. A musím non-stop si ich rozčesávať, strihať niekedy. A zatiaľ, na mokro minimálne, mám pocit, že to robí svoj efekt. Nedeľa. A Louis si zmyslel, že ako lepšie začať deň, ako ísť cvičiť, že? Áno. Takže ideme cvičiť a potom si dáme kávičku, lebo to robí deň, káva robí deň. Áno. A potom ideme za našimi kamošmi, tak sa teším, budeme mať nedeľu trošičku takú akčnejšiu. Práve sme prišli domov a takto som sa videla v zrkadle. A pýtam sa Louisa, že čo je nie úplne v poriadku. Louis, čo nie je v poriadku úplne? Neviem. Toto ti príde v poriadku, že si mi nič nepovedal za celých 5 hodín vonku, že jak som sa po vode rozmazala? Že mám oči jak panda a sme s našimi kamošmi a nič mi nepovieš? Nevidel som. Toto nevidíš, veď mám to čierne. Áno, ak máš kosmetiku a ideš do vody. No áno, tak mi povieš, nie, že Kristián, alebo mi upravíš. Na čo mi takého frajíra? Bol dobrý víkend? Áno, bol super víkend. Bolo fajn s kamošmi, oddychli sme si. Áno. A môžeme sa pustiť do ďalšieho týždňa. Áno. Čaute! Čau.